Krásny deň, priatelia, máme tu tretie, posledné video našej minisérie starostlivosti o pleť a telovú pokožku celkovo s našimi produktami Aloe Vera, čiže produktami z Aloe Very. Možno sa pýtate, prečo by ste práve na pleť a na pokožku mali používať Aloe Veru, keď sa u nás v skupine a možno celkovo v LR viac hovorí o jej využití vnútornom, čiže pitia gelov napríklad na kĺby, na cievy, na imunitu a na rôzne iné potiaže. Samozrejme Aloe Vera je fantastická v obidvoch smeroch. Ale samozrejme, keď ju pijeme, tak najskôr rieši naše vnútorné záležitosti a nad pokožku sa dostáva jej účinok, až keď vo vnútri napravila úplne všetko. A prečo čakať tak dlho, alebo prečo si nepomôcť aj zvonku? Určite sa o pokožku treba starať, koža je náš najväčší orgán, ktorý máme, doktor Kamp by vám o tom vedel rozprávať, je to vlastne naozaj motto, alebo taký odkaz, ktorý nám on stále šíri. Fakt sa o tú pokožku treba dôkladne starať, nie je jedno, čo sa ju natriete, lebo koža si pamätá a raz nám to zráta, tak aby nám nemalo čo rátať, tak si pozrieme tieto produkty a možno keď sa pozrieme do histórie, nie je to vymysel nás LR ani možno teraz nejakého novodobého trendu, ale Vera je tu s nami 1000 ročia a používala ju pre svoje účely aj Kleopatra napríklad, tak a určite nebola tá kozmetika od Aloe Vera tak dostupná, či už cenovo alebo vôbec geograficky ako je dnes. Takže dnes, keď máme doslova takto na tanieri alebo teda v kufríku, tak by bolo až hriechom nevyužiť. Navyše tá cena je naozaj absolútne porovnateľná, až lacnejšia než bežná kozmetika v drogériách, ktorá už má teda možno nejaký aspoň dermatest, aj keď mnohé z nich nemajú. Takže na úvod by som povedala dve veľmi dôležité veci. Všetky naše produkty na telo sú dermatestované a dostali mnohé z nich a všetky naše novinky dostali 5 hviezdičiek v dermateste, ktoré sú absolútne, že už viac sa nedá a naše produkty Aloe Vera sú aj patentované, obsahujú čistú Aloe Veru také istej kvality, ako pijete, dávate vlastne aj na pokožku zvonku, sú neparfumované, čiže tá vôňa je veľmi jemnulinká, iba tá prirodzená, ktorá tam je vďaka tým pridaným látkam, či už bylinkám alebo niečomu podobnému. Takže je absolútne bezpečná pre atopikov, pre detičky, pre citlivé pleti a podobne. Takže ak som si toto povedali, aby som to nemusela hovoriť pri každom jednom produkte, tak sa pozrieme na túto taštičku. Ja verím, že ju mnohí z vás poznáte. Táto už je trošku objemnejšia ako naša nová lekárnička. Mimochodom nádherný spoluhľadia, je to strašne fajn. Ale je trošku objemnejšia preto, lebo je v nej teraz po novom 16 alebo 17 produktov, zrátame si ich spolu. Vy ju poznáte, lebo som vám mnohým dávala testovať domov. Slúži nám aj na tejto účely, samozrejme nič nebráni tomu, aby ste ju mali doma ako vlastnú taštičku na všetku kozmetiku, napríklad na cesty, lebo naozaj je malá a spracovaná do kufra, ale keď vám ju otvorím, tým, ktorí ste ju ešte nevideli, tak je naozaj, že priestranná, veľká, až sa mi takmer nemestí do obrazu. Je tu takáto jedna zložka, ktorá je vlastne taká pogumovaná, dve sú takéto prievzdušnejšie. Na spodku ja to používam väčšinou na nejaké pero, aby som si mohla niečo zapísať, ale ak ju máte ako kozmetickú taštičku pre rodinu, tak určite napríklad nejaká zubná kefka alebo niečo podobné sa sem krásne vojde. Zbalíte to, ako vidíte, už mi to visí na tom prste, je to dosť ťažké to držať, ale drží to, je to overené, kľudne si to môžete na tej dovolenke zavesiť napríklad a máte takto krásnu taštičku pre celú čičku rodinu a vlastne pokope. Ja som to už položila, je fakt váha. Ale pozrieme sa na to, čo všetko v nej je. A ja na jednu vec som zabudla. Samozrejme sú tam dve novinky, o ktorých sme vo videu o novinkách hovorili. A taktiež sú tam, nazvem to, že staré, alebo také známe už produkty Aloe Very, ktoré sú vylepšené o tú fermentovanú Aloe Vera. Nic sme im nevzali, pridali sme im práve naopak túto fermentovanú Aloe Veru, ale nie do všetkých z jednoduchého dôvodu, ako som povedala, treba, aby tá fermentovaná molekula malička mala čas preniknúť do hĺbky našej pokožky, do tej dermy. A nemalo by to zmysel pri sprchových geloch, zubných pastách a šampónoch, kde ten čas nie je tak dlhý, pretože natrieme, spláchneme, vyplujeme, vypláchneme a podobne. Takže tam by to nemalo absolútne žiaden účinok. Aj naozaj škoda ňou plýtvať, keďže je to absolútna svetová unikátna záležitosť. Takže už teraz viete všetky potrebné info. Verím, že ste to vydržali tie 4 minúty, ale radšej na začiatku ako pri každom to opakovať. Poďme sa pozrieť do tej prvej časti. Odzipsovala som tú gumenú časť. Začíname pánmi. Poteším vás tentokrát. Musím takto? No super, to veľmi neovládam, ale verím, že to nájde. Je to vlastne gelový krém gel na holenie, čiže má to normálne gelovú konzistenciu, ale vy potom, keď si ju dáte na pokožku, tak vlastne to vytvorí tú penu. Nemám tu vodu, takže mi to teraz nereaguje, ale viete si to určite predstaviť. Budeme ich to takto ukladať, dúfam, že to bude aj vidno. Čiže ako ste ju poznali, klasická tá jemne chmelová, pánska, krásna vôňa, ku ktorej vlastne tuto niekde aj sprchový gel. Môžem ho takto vyťahnuť, ako nájdem. Čiže opäť 4 v jednom, sprchový gel pre pánov,
ktorí určite majú radi, keď majú všetko pod jednou strechou, nemusia mať množstvo prípravkov so sebou na cestách alebo aj doma, čiže to je vlastne tá pánska sada, je tu prítomná. Hneď na to tu vidím našu novinku, o ktorej sme si v novinkovom videu hovorili, je to krém na strie. Tu si trošku pomôžem, lebo ešte som sa to nenaučila, čo všetko to obsahuje, ani to nemám ešte vyskúšané, ale chystám sa na to hneď dnes, pretože pán doktor nám rozprával o tom, že tie strie, ktoré už sú staršieho dáta, ak možno ich poznáte, sú také vybledlé, už sú to len také biele čiaročky, vlastne už to nie je taká tá prvotná začervenaná záležitosť. Aj na jedno, aj na druhé je tento krém úplne super, lebo zmenší objem tých strí, zmenší ich viditeľnosť a pri pravidelnom používaní naozaj vidíte krásne výsledky, pružnú, pevnú, hydratovanú pokožku. V našej brožúrke vlastne tejto sérii je o tom potom všetko krásne prepísané, vypísané všetky štúdie, všetky dermatesty, samozrejme patent a tak ďalej. Všetko sa dočítate, ja to nechcem nadĺžovať, len aby ste vedeli, o čom sa rozprávame. A prečo je to účinné? Sú tam účinné látky Regestrium. Je tam extrakt z pupočníka azijského, ktorý určite poznáte. Mnoho sa teraz hovorí o korejskej a azijskej kozmetike na pleť. My sa tu máme v kréme na strie, čo je absolútne úžasné, že sa to veľakrát dostáva naozaj, len všetko riešime potiaľto, ale my sme dostali aj do takéhoto produktu. A ešte je tam taký kolagénový booster z tigrej trávy, takže veľmi sa teším aj sama na tieto účinky. Tak poďme chytro ďalej, lebo čas nám beží. Samozrejme tam hrajú mliečko, ktoré poznáte veľmi dobre na všetky bolavé kríže, kĺby, mnohokrát aj pred menštruačný syndrom, keď vás už pobolieva niekde pod brúško alebo kríže z tohto dôvodu. Určite perfektné, skvelé je aj na inhalovanie, napríklad keď ste nachladení. Rovnako tak pred športom prednatrieť sa, aby vlastne ten sval zahrial zvonku a nebudete mať takú svalovicu. Čiže o tom určite teraz nemusím veľa, tento poznáte, neviem, kde ich budete vidieť všetky, lebo je toho veľa. Rovnako tak je náš pleťový peeling. Samozrejme nie len na pleť, spokojne môže byť aj na ruky, ak máte problém so suchými rukami alebo akúkoľvek časť tela. Veľakrát sú tu vlastne také rôzne vyrážky na rukách, na ramenách, aj na to je perfektné. Obsahuje, ako ste zvyknutí, 50% aloe berry, extrakt z divokej ruže, čiže to, čo sme tu mali, ostáva. Vidíme to? Nevidíme? Čiže máme 1, 2, 3, 4, 5 zatiaľ produktov. Prechádzam do druhého okienka, do toho stredného. Jemný plečový krém. Ten určite poznáte, mnoho z vás ho používa na tvár. Už ako ste možno videli, už je tam tá fermentovaná aloe, lebo to na pleti bude zostávať, takže nám to môže krásne pôsobiť. Je to jeden absolútne skvelý produkt, pretože od malinkých detí to môže úplne každý, ale on nie je iba na pleť, on je na celé telo, kdekoľvek potrebujete. To veľmi šikovný taký rodinný pomocník. Ak si v minulosti pamätáte také tie rárne modré krémy nemenovanej značky, tak je to niečo ako náhrada, kvalitatívne sa nedá porovnať, ale je to taký naozaj, že krém na všetko a je vylepšený vlastne tú fermentovanú aloe veru. Takže sama som na ňom veľmi, veľmi zvedavá, lebo naše deti ho používajú už celé roky, tak uvidíme, čo na to povedia. No, toto asi vo videu vidieť nebude, lebo už to nemám kam posunúť ďalej, ale poďme ešte ďalej v našej ponuke. Denný a nočný aloe vera krém sú tie úplne najzákladnejšie krémy, ktoré my máme v ponuke. Určite ich poznáte, ich obal sa nezmenil, klasický nočný krém. No to zaostrovanie ma trošku štvelo, toto úplne neovládam, ale verím, že viete, ja vám tu nejakú fotku určite doložím. Lebo vidím, ako ma tá kamera naháňa, asi som niečo zle zapla, ale už to nechcem znova. Začnem od začiatku. Nie je samozrejme denný krém, úplný základ, úplne najzákladnejšia sada s aloe verou, fermentovanou aloe verou po novom a samozrejme olivovým olejom, ktorý určite poznáte. Čiže táto dvojica prakticky nezmenená, iba pridaná nová fermentovaná aloe vera. Ten nočný je trošku chutnejší, taký hustejší, ale sú dámy s extrémne suchou pokožkou alebo pleťou, ktoré to používajú v zime aj ako denný krém, pretože si to pleť vyžaduje. Už každý tú svoju pleť pozná najlepšie. Samozrejme v tejto sérii očný krém. Tu je novinka, čo sa týka balenia a ja sa z toho celkom teším, lebo mám dosť rada tieto produkty, ktoré majú takéto aplikátorčeky, hlavne ak ide o očné produkty, lebo vy si to môžete aj takto priamo naťapkať, alebo si to zoberiete na malíček a potom odtiaľto, že sa vlastne dostane tomu oku úplne že bližšie. A opäť aj tento očný krém je samozrejme obohatený o fermentovanú aloe veru. Čiže celá táto sada, táto séria trojička, pokiaľ neriešite nejaký anti-age, že už ho máte potrebný, ale naozaj chcete kvalitnú prírodnú, dermatestovanú, patentovanú starostlivosť na pleť a nezaujíma vás ešte nejaký anti-age, protivrázkavý režim, tak toto je úplne topka, ktorú sa môžete pre pleť dopriať. Pozerám, čo tu ešte máme, už končíme druhé okienko, takže sa teším, že sa posúvame vpred, aby ste ma dopozerali. Samozrejme gelový zubný krém, ktorý
samozrejme slúži na zuby, to je jasné, ale už sú s ním veľmi dobré skúsenosti, napríklad pri aftoch, kútikoch, poraneniach ďasie vnútri, lebo tam si toho veľa nenatriete, ale práve tento gel, keď si nahrubo napríklad na tom ďasne vo vnútri necháte pôsobiť cez noc, tak je to úplne super. A mali sme taký netradičný zážitok s ním pri ovčích kiahňach, keď rodinka mal so sebou na výlete naozaj len SOS spray a tento zubný gel nádherne poslúžil na to, že vlastne lokálne na tie pupienky, aby tam zaschli a pôsobili. Bolo to super, obsahuje ešte echináciu, takže to naozaj brutálne dobrý prírodný produkt bez fluoridu, čo sa dnes veľmi rieši v zubných pastách, takže je to tam, ale teda nie je to tam, je to bez fluoridu. No a naša druhá novinka, a je v tejto sade, je môj úplný miláčik, lebo vy viete, ktorí ste to so mnou trošku dlhšie, že séra to ja naozaj môžem, možno tie líčidlá menej, ale séra sú niečo, čo mňa vždy zaujíma, čo mám veľmi rada. A toto sérum sa volá Skin Balance Serum. Už samo o sebe názov vypovedá o tom, že dá rovnováhu tej pleti. Ja si tam tomu k nemu nalistujem, pretože ešte všetky tie zložky si nepamätám, ale toto jediné som nevydržala a včera, ako mi to kuriér doniesol, som to musela vyskúšať večer aj ráno. Ja som to v tom videu hovorila, ale keby ste ho nevideli, a už keď ste tu tak dlho so mnou, tak 2 vetičky zvládneme. Je jemnej gelovej konzistencie. Neviem, či to chytí táto kamera, ktorá ma naháňa. Sú tam také malé guľôčky, to verím, vidíte, také malé modré. Oni vlastne pri kontakte s pokožkou prasknú a krásne vás chladia, ale nie je to lepkavé, je to úplne krásne, že sa dá vlastne tým prejsť, ak niekto robí nejaký face workout alebo niečo popri skincare, dá sa s tým krásne pracovať na tej pleti, fakt je to super. A potom, keď to vlastne trošičku vpije a vyschne na tej pleti, tak je tam naozaj taký super filter, ako keď používate gelový koncentrát napríklad na nočnú masku, alebo ak ste mali 24-hodinové aloe vera sérum v zime, tak tá pleť potom je taká vypnutá, taká stiahnutá presne rovnako. Ale čo je v tomto sére iné a čo je perfektné je, okrem toho samozrejme, že je tam tá fermentovaná aloe vera, takže pri dlhodobom užívaní budeme vidieť úplne inú hydratáciu, sú jej účinné zložky. Ja teraz si musím pomôcť tým papierikom, ktorý tu máme, pretože je tam výťažok z červených rias, kôraz organickej mandarinky a ovocie cherry moja, ktoré poskytujú veľmi intenzívnu hydratáciu. Samozrejme, rovnako ako som vravela v úvode, ani toto neobsahuje žiadnu parfumáciu, čiže tá úplne jemnolinká vôňa, ktorú cítite práve z tých účinných látok, ktoré tam sú. Veľmi dobré a veľmi dôležité je povedať to, že toto sérum je absolútne vhodné pre všetkých, ktorí majú rozáceu, kúperózu, akékoľvek kožné defekty, začervenania, žilky a podobne, pretože práve to je jej úloha, pozerám rýchlo, čo som zabudla, že redukuje tieto problémy a znižuje začervenanie, takže naozaj vytvorí takú rovnováhu na tej pleti. Perfektný aj ako podklad pod make-up, ale už končím, lebo sa o tom budem rozkecávať. Ja tomu určite dám šancu nejakých pár týždňov a budeme o ňom ešte hovoriť, lebo viete, že všetky séra, ktoré sú v ponuke u nás, aj mnohé iné na trhu som vyskúšala, lebo séra ma vždy zaujímali a chcem vám dať vedieť, ktoré sú aké. No a v poslednom okienku, tom najspodnejšom, máme 3 základné produkty, ktoré sa nezmenili. Je tam deoguľovačka, klasická, ktorú už poznáte, bez hliníkových solí, je to veľmi super, je tam biobavlna, je tam aloe vera, nelepí, aj keď má tento guličkový mechanizmus, ja som sa toho tiež bála, vôbec to nelepí, je to fantastické, takže odporúčam, celé roky ju používam dokonca vďaka jednej mojej zákazničke, ktorá ma na to naviedla, že fakt je to super. Viem aj, že keď sú onkologickí pacienti a podobne a potrebujú trošičku inú starostlivosť a hlavne ak sa týka u žien onkoprsníkov, tak je to veľmi dôležité, čo si pod tie pazušky dávate, takže aj v takýchto prípadoch už veľakrát sme po nej siahli s klientmi. Potom je tam samozrejme krém na ruky. Krém na ruky obsahuje 35% aloe very a vlastne všetky tie výťažky, ktoré tam boli, je super v tom, ak si niekto potrebuje krémovať ruky. Ja už vlastne potom, ako som začala používať našu jemnú emúziu, ktorá je posledným produktom. Krémy používam veľmi málo, možno iba keď som mimo dom s iným jedlom, ktoré ma vydráždi. Výborné na tom je to, že tá ruka neostane mastná. Je hydratovaná, ale vy pokojne môžete chytiť potom hociaký papier alebo nejaký dôležitý dokument a vy ho nezamastíte. Takže toto je veľmi dobrá a proste jedna taká výnimočná vlastnosť tej aloe very, preto dámy v úradoch rôznych veľmi rady kupujú. Tak a teraz posledná zložka, ktorú som už vytiahla, ukazujem, je to jemná mydlová emúzia, vy určite poznáte. Jej pôvod je v nemeckých pôrodniciach a gynekologických oddeleniach na intímnu hygienu.
prapôvodne samozrejme, dnes je absolútne regulárne používaná volá sa jemné mydlo alebo jemná mydlová emulzia, neobsahuje mydla ako také, je tam aloe vera, ktorá je saponínom, čiže vlastne čistí telo, čiže možno od hlavy po pety, aj vlasy, celé telo, akokoľvek potrebujete. Fantastické aj na oblečenie pri škvrnách, hlavne pri malých deťoch, keď sa bojíte prať nejakými agresívnymi práškami, vanišmi a podobne. Zvládli sme s ním úplne všetko, od čučoriedok, malín, káva, červené víno na obruse a podobne, zažltnuté, zájdené tenisky od trávy a tak ďalej. So všetkým si poradí, môžem tu popríkladať nejaké recenzie a rovnako tak vlastne pomáha aj pri umývaní okien, som počula v rôznych autosalónoch, takže jej využitie je širokospektrálne. Čo je dôležité, nedávkujeme ako štandardné mydlo, naozaj sa ostačí za hrášok trošičku, lebo je to veľmi účinné, veľmi husté. Ak vám takto ukážem tú konzistenciu, dúfam, že vám to ukáže. Je to naozaj taká, no neviem, či je tekuté mydlo nejakej takejto hustoty a konzistencie, ale skutočne veľmi dobre pomáha. V veľmi malom množstve stačí na to, aby zaúčinkovalo aj napríklad na tie škvrny, ako som povedala. Dúfam, že som na nič nezabudla. Poďme si ich teraz rátať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja som podľa mňa niečo zabudla, takže dorátam vám ich potom. Napíšem, koľko ich bolo, lebo mi tu niečo asi odišlo. Ale každopádne je tam tých produktov dosť. Je to úžasné, koľko sa vecí zmestí do takej jednej taštičky. A budem rada, ak mi dáte nejaké spätné info, ak by ste to chceli vyskúšať. Samozrejme, kufrík je k dispozícii tak, ako bol doteraz. Aj teraz vie chodiť, testovať, kolovať a môžete si to na vlastnej koži vyskúšať. Stačí mi len napísať, alebo dámam, ktoré vás sem pozvali z môjho tímu, každá kufríky máme k dispozícii, takže nás kontaktujte. A ak už máte nejakú skúsenosť s týmito produktami, pokojne sa podielte do komentárov, budeme sa veľmi tešiť, lebo aj to je jedno z našich takých poslaní a potešení, keď vidíme, ako produkty fungujú a ako sa nám vracajú úžasné spätné väzby, lebo aj preto to robíme. Ďakujem, že ste tu vydržali so mnou 17 minút, ja som vedela, že to bude dlhé, ale fakt je tých produktov strašne veľa, takže verím, že ste vydržali. Ak napíšte do komentára, či áno, a budem sa na vás tešiť na budúce. Majte sa krásne, pekný deň.